borci z novomestského klubu Cerberos Gym si v úvode leta dopriali po ťažkom súťažnom roku pár dní zaslúženého voľna. To však už skončilo a zverenci Rastia Fraňa odštartovali letnú prípravu, ktorá z väčšej časti prebieha v exteriéri a je zameraná predovšetkým na získanie potrebnej kondície do novej sezóny. Na začiatku leta sme si Cerberos dal dvojtýždňovú pauzu na oddych po náročnom roku tréningov a zápasov. A teraz sme začali vlastne prípravu, trénujeme hlavne vonku. A zo začiatku bola príprava zameraná hlavne na kondíciu a silová príprava. Teraz to už kombinujeme aj s boxovaním, práce na lapách a príprava vlastne na zápasy. Prvé zápasy čakajú na borcov z Cerberos Gymu už o necelý mesiac, kedy absolvujú viacero gala večerov. Prvý gala večer budeme mať 3. septembra v Bratislave a potom ďalší je 17. tiež v Bratislave a v októbri v Šali sa zúčastnia naši fajteri gala večera. Cerberos Gym bude i v tomto roku robiť nábor nových boxerov. Ten sa spustí v septembri, ak teda máte chuť priučiť sa boxerskému remeslu, neváhajte a pridajte sa. Viac informácií nájdete na sociálnych sieťach Cerberos Gymu. David Cvitač, Televízia Pohoda.